Cestička, ktorá smeruje z Morovnianskeho sídliska v Handlovej na sídlisko Sever, je poriadna skratka. Využívajú ju hlavne chodci. V raných hodinách sú to najmä školáci, ktorí navštevujú základnú školu na Mierovom námestí. Hoci dopravná značka hovorí jasne, že prejazd motorových vozidiel je zakázaný, arogantní vodiči z toho ťažkú hlavu nemajú. A tak sa nahnevaní obyvatelia obrátili na našu redakciu. Včera v popoludnejších hodinách si to znovu rúbal jeden taxík s kratkou z Morovnianskeho sídliska priamo na sever po cestičke pre peších. Obyvatelia, ktorí žijú v tejto časti Handlovej, majú s vodičmi, ktorí sa tadiaľto premávajú, tiež svoje skúsenosti. Chodia aj hlavne taxíkov, veľa tu chodí, aj osobné niektoré, hoci je dole tabula, že prejazd je zakázaný, ale chodia. Možno, že viacej chodia ešte v noci, keď prevážajú ľudí hore dole taxíkom a skracujú si cestu. Zažila som aj taký prípad, že išli tadiaľto mladí ľudia dvaja s obsom a valil sa tadiaľ tu dole kopcom taxík a keď ho upozornili, že tu není chodník, tak sa ešte na nich aj osopil. Aj tuto teraz je také malé dievčatko a idú tadiaľto deti, tak je to pre každého nebezpečné. Na takéto správanie vodičov už obyvatelia z okolitých rodinných domov upozorňovali pred niekoľkými rokmi. Upozorňovali sme príslušné orgány, boli sme aj na mestskom úrade a myslím, že manžel bol aj na mestskej polícii. Vieme o tom probléme, informovali nás obyvatelia, ktorí tam bývajú. My sme aj vyčlenili časové úseky, hlavne v nočných hodinách, cez víkendy, kedy tam hliadka mala vlastne taký dozor. Za takýto priestupok by mohla mestská polícia uložiť vodičom pokutu do výšky 60 eur. Nepodarilo sa nám tam chytiť žiadneho vodiča, že by prešiel cez ten prejazd zakázaný. Riešili sme to pred zhruba 3 rokmi osadením zákazu prejazda, kde sme osadili značky na spodnej časti a potom aj na vrchnej časti. Jedna z dopravných značiek už chýba. Značka na vrchnej časti bola pravdepodobne ukradnutá. Sme našli viac značiek na jednom mieste v jednej záhradkárskej oblasti, ktoré tam doniesli pravdepodobne vandali alebo možno aj niektorí vodiči, boli vlastne zahodené pri lesiku. Bohužiaľ, mesto nemá prostriedky na to, aby vedelo každoročne, prípadne každodvojročne osadzať nové značky. A aj keby malo, značka určite stačiť nebude. V minulosti bol v hornej časti cestičky osadený železný stĺpik. Ani ten tam už nie je. To je tam problém s osadením toho stĺpika, lebo potom nebude zabezpečená zimná údržba. S tým, že tým by sme vlastne zabránili výjazd vlastne k rodinným domom, vlastne pre koho je tá cesta určená. Musíme sa stretnúť s ľuďmi, ktorí nám zabezpečujú zimnú údržbu a nájsť nejaké riešenie. Tým by možno bola kamera, ktorá by tento úsek monitorovala. Mestská polícia toto riešenie plánuje. Kým sa však na arogantných vodičov pozrie objektív kamery, posvietia si na nich aj mestskí policajti.